Čo robíš? Čo daj to sem? Som ti povedal, že chcem pozerať toto. Nie, stačilo. Takže, aby som to zhrnul, zdá sa, že už ma dlhšie podvádzala. To mi je ľúto. Výsky! No čo, počul si to? Hej, a ja som neskutočne dojatý. Tá výsky je na účet podniku. Počkaj, dúfam, že to myslíš ako ospravedlnenie. A prečo by som sa mal ospravedlňovať? No, to nevidíš? Pozri sa na Dalibora. Čo, len som povedal, že má frajírku, áno, a? Ktorá ho podvádzala a trápila a nakoniec sa s ním rozišla. Miky, prosím, už dosť. Prepáč. Ty, akože, a ty sa tváriš, že keby ja som za to mohol, že ho podviedla? Prosím vás, prestaňte, nerobí mi to dobre. To je taký problém sa ospravedlniť bratovi? Nechaj tak, on nikdy nemal súcit s druhým. Jaže som nemal súcit, Sergej. To hovorí ten... Prosím čo, vás, Sergej? Nehádajte sa, ja nepotrebujem jeho ospravedlnenie. Úplne by mi stačilo, keby som ho nemusel počúvať. Máš pravdu. Pôjdeme vedľa, tam budeme sami. Dobre.